Nič, musíš trošku odlákať, aby ti dali pokoj. Pôjdeš jesť? Tu? Si dám ešte do chladničky. Prostíš si vajíčka? No, tak sa striedame so svokrom. Podľa toho, kto má čas a kto je doma. Ahoj, Mici. Pozdrav návštevu, Havi. Či dobrá? Sa hambila rozprávať na kameru, kde som sa chcela schovať pôvodne. Liza, to je partner tatami. Grand game. Kimono grand game. No, môj úplne prvý zápas v jiu-jitsu bol na Way of Warrior. To bol nejaký Vsetín alebo Frídek, Mistek alebo niečo takéto, kde sme išli cez tie serpentíny asi 4 hodiny. Bol to submissionový turnaj a bol proti Tondovi Kratinovi, ktorý neviem, či ešte trénuje, a prehral som v predĺžení. A bolo to v kimone. Ja práve že zápasím aj gi, aj nogy a paradoxne ja trénujem asi viackrát do týždňa v kimone ako bez kimona. Asi mám aj radšej kimono. Takže aj na poslednom bidávne som vlastne zápasil v kimone. Aj tento bidáv by som určite radšej zápasil v kimone, ale keďže ma chalani molestovali, aby som išiel do tejto pyramídy, tak musím ísť nogy a ešte musím chudnúť, takže celé zle. Snáď aspoň vyhrám. Takže Ríško je môj kolega v Move Academy. Trénujeme deti od 2 do 14 rokov. Čo by som na ňom prezradila, že je veľmi precízny, nikdy nemešká, vždy pripravený na tréning. A na tréningu nebezpečný pre mňa, pretože ma hocikedy len tak hodí na žinienku, alebo mi ide zlomiť nohu, alebo ma otočí okolo krku. Myslím si, že je veľmi obľúbený a veľmi láskavý a má tak pochopenie pre tie malé deti. Takže káva pre Ríša, prvé pravidlo, vždy sklenený pohár. Takže nám tú kávu dáme si do páky a stlačíme. Keď káva dotečie, väčšinou dávam Ríšovi med do kávy, to je jeho druhé pravidlo, namiesto cukru dávam med, ale keďže chudne na beatdown do Brna, tak dneska medík vynecháme. Na zdravie. Ode nechcem. Odo mňa najlepšie. Ja celkovo nerad súťažím, málo súťažím a mám z toho zbytočný stres. Ja rád trénujem, ale prehry mi nechutia, no. Trénujeme spolu asi tak 40 rokov. Okrem toho, že spolu trénujeme a že sme kamaráti, tak sme vlastne obidvaja aj majitelia Checkmatu Slovakia pod vedením Adama Varžinského. Sme zápasníci alebo mandričky? Jaké je teda Ríša? Ríša je? Husenica. Mne sa tu páči preto, lebo tu máme milých trénerov. Veľa nás naučia, ale väčšina si to nezapamätáme a sú milí. Ríšo je najlepší. Ríšo je najlepší a 100% to vyhrá. Poď sa pozrieť, ako im to nevíde. Ubliž mu. Predstav si, že ho chceš zabiť. Že ti dlží peniaze. No. Ríšové silné stránky budú určite jeho hlava. Podľa mňa nemá taký stres zo zápasov, jak niektorí iní ľudia. Vie byť celkom v kľude a tak aj vyzerajú potom tie zápasy, aj tie turnaje, že vlastne ja si myslím, že 99% on vyhráva a fakt, že tých prehier má toľko, že to spočítame na jednej ruke. Tak na beatdowne budem zápasiť v kategórii do 88 kg, takže
som musel nejaké 2-3 kg zhodiť, ale verím, že to bude stať za to. Medzi Ríšové slabé stránky určite patrí to, že hneď potom ako naváži sa vypapká na 140 kg. Veľmi ľutujem jeho súperov, ktorí budú mať pod 100 kg, lebo to budú mať veľmi nepríjemné. Ja určite verím silno tomu, že on to celé vyhrá. V finále by bolo úplne ideálne s Peťom. Peťa Minára poznám už dlhšie, aj sme spolu mali zápas. Zápas som síce vyhral na body, ale bolo pre neho podstatné to, aby neprehral na submission, čo aj splnil, takže neviem podľa toho súdiť, že ako sa mi s ním bude zápasiť alebo nebude zápasiť. Takže neviem, však snáď ukážeme všetci dobré výkony. Čo by som mohol určite že prásknúť alebo prozradiť na Ríša je to, že tento dáva smotanu do carbonara špagiet, OK? Za to by som ľudí dával do basy. Ide mi to. Ty si myslia, že keď máš gym, že to je o tom, že trénuješ ľudí, ale ono to je hlavne o tom, že umývaš stále žinenku jak idiot. Všetci, ktorí sú schopní dojsť, by mali dojsť na beatdown 11. apríla 2026 v Brne. Pojete do prvního patra na první patro, tam uvidíte, ako budeme zápasiť a snáď vyhrávať, teda niekto určite bude vyhrávať. Dúfam, že to budem ja. A keď nie ja, tak snáď aspoň Peťa. Vidíme sa.